známa silueta Oravského hradu. Poďme sa tam pozrieť. Oravský hrad je známou a veľmi krásnou dominantou Oravy. Aj tu prispela Európska únia na rekonštrukciu časti hradu, v ktorej je dnes expozícia miestneho múzea, ktorá predstavuje rašeliniska. Tu sa nachádzame v expozícii, ktorá sa venuje rašeliniskám, ale pôvodne slúžila ako budova fary. V tejto expozícii sa dozvieme niečo nielen o histórii Oravy, ale aj o jej prírode. Predovšetkým o rašeliniskách, ktoré sú takým zaujímavým oravským fenoménom. Dozvieme sa, ako vznikajú, ako žijú a čo zaujímavého v nich rastie a žije. Vážení návštevníci, vítame vás v expozícii rašeliniská vrchoviskové Európsky unikát poľsko-slovenského pohraničia a patriace medzi významné mokraďové biotopy. Sprievodca vo viacerých jazykoch je v modernej expozícii samozrejmosťou. Pomáha návštevníkom pochopiť, čo na paneloch v expozícii vidia. Vstupujeme na rašelinisko. Toto všetko sú veľmi vzácne a veľmi zaujímavé druhy rastlín a živočíchov, ktoré nájdeme na Hornej Orave. Prírodovedná expozícia v bývalej fare je vhodným doplnením historického areálu Oravského hradu. Vo vrcholnej sezóne navštívi expozície Oravského hradu aj 1500 alebo aj viac ľudí.